Je ťažké mať sa skutočne rád, keď neustále vidíš, o koľko lepšie životy žijú tí druhí. Také zábavné, plné neuveriteľných zážitkov, milujúcich priateľov, šťastných okamihov a žiadnych problémov či ťažkostí. Nuž, i keď to vyzerá krásne, neodráža to skutočnosť. Je to iba ilúzia. Nikto nemá ideálny život. Všetci máme svoje problémy. Všetci sa trápime, sme občas nešťastní a nespokojní. Podceňujeme sa a nemáme chuť kráčať ďalej. Ten pocit ideálnych životov svojich kamarátov si nadobudol iba preto, že drvivá väčšina ľudí zdieľa iba svoje úspechy a šťastné chvíľky. Tie zlé nezverejňujú. Prestaň teda tráviť toľko času na sociálnych sieťach, fixovaný na životy druhých. Zameraj sa na ten vlastný a začnú sa ti v ňom diať zázraky. Uvidíš. Magnusius.